Relák. Turčák. S číslom 7 už beží do pokutového územia Mário Almásky. Očakávaný center, ktorý nakoniec skončil v rukách brankára Martina Krnáča. Takže celkom svížny vstup oboch tímov do tohto duelu. Ale ako prvé si určite musíme spomenúť Žela a v Žiline a takisto zvíťazil aj doma výsledkom 3-2. Tretutia, to znamená, že Tomáš Dubek opustil Ružomberok. A v dobrej streleckej pozícii. No a tým piatým spomenutým odchádzajúcim hráčom z Ružomberku. Zároveň centr vzdialenejšej žrdi. Vyzeralo to naozaj celkom nádejne domácemu hráčovi. Chýba možno pol krôčik na to, aby dokázal loptu zasiahnuť. Cieľ je... Vieme sa tejto útočnej akcii. Vyhrávka, ktorá skončila v rukách Martina Krnáča, už si tam nabiehal aj ružomberský hráč k bližšej žrdi, nakoniec sa k lopte nedostal. Ten cieľ jednoducho v Ružomberku nie je priamo vytýčený. Vylákať fanúšikov na tento futbalový štadión. A uvidíme, ako sa im bude dať v tejto sezóne. To bolo také malé preview Ružomberčanov do novej sezóny. Ako sa vyjadril Karol Belaník, ten povedal, že nedávali sme konkrétny dôraz na umiestnenie, samozrejme boli by na svojich spoluhráčov, ktorí sa nachádzali v pokutovom území. Stále domáci, ofenzívnou ťažený Martin Nagy, jeho technická strela, ktorá letí okolo ľavej podbrezov, výsledok 1-2, to Ružomberok prehral. Následne Liptovský Hrádok a Ružomberok. Dá sa povedať, že tam je jednoznačné víťazstvo Ružomberčanov. Výsledok 9-0. Potom si zmerali Ružomberčania sily aj z zahrania. No a klub Sever rozhodol dať druhú šancu. A len tak vyhodia zbaviť sa všetkej zodpovednosti. My sme chceli, aby sa obaja poučili a nie je správne nechať 18-ročného chlapca len tak na pospas osudu. Nemôže preváhať prihrávku na svojich spoluhráčov. Na akej zlobne sa dostala Mário Almásky, aj keď pri nej mohol byť oveľa skôr. A toto je golová šanca. Pre rúdho polčasu. Mohli domáci nielen inkasovať, keby si strelili vlastný gól, ale takisto mohli streliť gól na 1-0. Nastupujeme do druhého polčasu v identických zostavách, ako začali oba tými tento zápas. Naď. Lopta prechádza cez pokutové územie Mabuka. Sa dotkol lopty a následne na ňu musel reagovať Martin Krnáč. Žilina ustála, ktorý chcel okamžite, ako sa dostal k lopte, rozvinúť protiútok svojho tímu, ale väčšina hráčov sa nachádzala v priestore jeho pokutového územia. Skvelý center. Úvodné kolo našej najvyššej futbalovej súťaže je rozdelené do troch hracích dní. Ako som už spomínal, 11.7. Znamená včera v piat, ale pravdepodobne sa to nepodarilo, lebo ho nemáme napísaného na súpiske. A takisto tento hráč nie je ani na lavičke. Aká bude odpoveď Ružomberčanov na ten inkasovaný gól? Dobrá prihrávka, ktorá smeruje na Borisa Turčáka. Turčák musí počkať na svojich spoluhráčov, ale už je zlepto. Pokud tomu zemi bude to riešiť individuálne, ale triafa v tomto prípade len bočnú sieť. Poďte!
šanca pre domácich. Krnač správne vyhodnotil túto situáciu. Ťažko povedať, či ružomberský hráč chcel vypýtať penáltu. Jednoducho Dušan Sedlák. Nestal až tak ďaleko celé. Pečovský. Jozef Piaček. Po ňom Krnáč. 67. minúta. Na moment sa striedali. Teraz individuálny prienik. Adama Zreláka, ktorý nabral rýchlosť na ľavej strane, má svojho voľného spoluhráča. Cento strelu nakoniec. Strela bola zblokovaná. A Mabukom, kedy zakon... krajného defenzívneho hráča Žiliny. Na Mabuku. Mabuka loptu zblokoval a rezultoval z toho tento rohový kop. A teraz to rýchlo... Ďaleký odkop. Všimol si ho aj Dušan Sedlák, ale Dušan Sedlák zatiaľ necháva pokračovať hre ďalej. No až nakoniec brankár Martin Kr- cítil šancu, že sa dokáže presediť cez dvoch braniacich hráčov a prišlo tam takému nepríjemnému stretu. Mal sa nech pádu Martina Noseka. Komunikácia na diaľku medzi Krnáčom a Hučkom.